Koca Sevilla. Orası niye ya? Niye?
Ладно, нам их потом уже примем. Rýchlo, tak se berie, hej. Tu sú vyjazdené kolaje, ale tu som už nabehol na takú súvislú vrstvu, akože v strede, tak hlavne rýchlo, tak je problém. Ide celý deň asi, nie? No, u nás sprší a sneží.
chcel výjsť?